Pokračujeme v predstavovaní základných škôl mesta Šurany. Tentokrát nás v základnej škole na SMP číslo 5 čakala šarmantná riaditeľka Monika Keméňová, ktorá učí v tomto zariadení od roku 2000. O žiačikoch i veľkých žiakoch školy hovorila s láskou, o svojich kolegoch s nadšením, o vedení mesta či spolupráci s rodičmi s veľkou úctou. Začneme však s číslami. Sme základná škola plnoorganizovaná správnou subjektivitou, ktorej zriaďovateľ je mesto Šurany. V súčasnosti máme 435 žiakov v 20 triedách, na ročníkoch 5-9 máme 277 a na ročníkoch 1-4 158 žiakov. Súčasťou školy je školská jedáleň, kde sa nám priemerne stravuje vyše 200 žiakov a kolegov. A zároveň máme aj školský klub detí, kde máme vyše 100 detičiek v 4 oddeleniach. 35-členný pedagogický kolektív tvorí veľkú rodinu. Máme 35 pedagogických zamestnancov, máme 2 pani kolegyne na materskej dovolenke a z toho sú 4 vychovávateľky. Nepedagogických pracovníkov máme 14, z toho je pán údržbár, pani upratovačky a pani kuchárky. Ja učím momentálne iba informatiku, ale vyštudovala som matematiku, techniku a informatiku. Matematika je moja srdcová záležitosť, ale teraz som teda informatička. Riaditeľkou som od roku 2014. Učila som tu od roku 2000, takže už som bola znalá situácie a myslím, že všetko, tak ako som si predsavzala, sa mi snaží a teraz darí naplňať. Spolupráca s mestom je na veľmi dobrej úrovni. Môžem povedať, že máme rozbehnutých v súčasnosti niekoľko projektov. Najnovšie je to projekt havarijný stav chodníkov a odvodnenia areálu školy. Máme ďalší projekt, ktorý teraz vyšiel v rámci Ministerstva pôdohospodárstva a to je na zabezpečení technického vybavenia knižnice, počítačové miestnosti a dielne. Chodí primátor mesta Marek Oromus do svojej najväčšej školy? Chodí k nám, chodí nás pozrieť, ako sa nám darí. Veľmi nám pomáha. Cez leto sme riešili revitalizáciu prostredia školského finančným obnosom. Veľkým finančným obnosom nám pomohol pri zabezpečení stromčekov a kríkov v areáli. Tak sme mali krásnu veľkú brigádu s rodičmi, s detičkami a vysadili sme vyše 100 stromčekov. Máme veľmi dobrých pedagógov na vysokej odbornej metodickej úrovni. Sú to ľudia ústretoví, ochotní spolupracovať. Deti majú na prvom mieste. Takisto ako kolektív sme súdržní, vieme sa podržať, vieme sa povzbudiť. To je podľa mňa veľmi dôležité. Aké deti navštevujú túto školu? Deti máme výborné, aj trošku menej, viete, ako na každej škole, ale snažíme sa ich našimi schopnosťami zvládnuť. Výborných podporujeme, ako sa len dá, a s tými trošku menej slabšími individuálne pracujeme, aby sa im darilo na našej škole. Žiakov majú z celého regiónu. Máme deti zo širokého okolia, môžem spomenúť Podhajská, Radava, Ulany, Maňa, Lipová, Bánov, takže naozaj máme deti zo širokého okolia. Takisto máme vynikajúcu spoluprácu s radou rodičov aj s radou školy. Všetkými možnými prostriedkami nám pomáhajú. Nakúpili nám interaktívnu tabulu, teraz sme práve riešili výmenu dverí za pomoci rodičov. Podľa slov riaditeľky tu majú naozaj všetko potrebné pre kvalitnú prácu a hladký proces vyučovania. Chýba niečo tejto škole? Nemôžem povedať, že by mi niečo chýbalo. Keby bolo viacej financií, vedeli by sme sa rozbehnúť trošičku viacej, ale sme vďační za to, čo máme a snažíme sa vo všetkých smeroch. Pri nástupe do funkcie si stanovila Monika Keméňová 3 základné piliere fungovania a práce. Odkedy som riaditeľkou, som si predsazala také 3 piliere. Zvýšiť dôveryhodnosť vo vedení školy, budovať dobrý kolektív a maximálnej možnej miere sa venovať žiakom. Ja myslím, že sa mi toto všetko veľmi darí. Takisto, čo sa týka materiálneho zabezpečenia, takým môjim prvým cieľom bolo vytvoriť zonáciu areálu a to sa nám podarilo. Vybudovali sme minulý rok krásnu triedu v prírode a vybudovali sme športové ihrisko, detské ihrisko by som to skôr nazvala, pre žiakov z EŠKD. 4 oddelenia školského klubu detí navštevuje asi 100 detí 1. stupňa, na obedy chodí viac ako 200 žiakov.
Škola má vlastnú kuchyňu a na veľkú radosť športuchtivých aj veľmi využívanú telocvičňu. Ďalšiu vec, ktorú som si predsavzala, bola výmena kabinetov, pretože učiteľ si zaslúži kultúrne prostredie, keď má voľnú hodinu, môže sa v kľude pripravovať. A ďalšiu vec, teraz sa nám podarilo vymeniť toalety. Vymenili sme zásteny, to sme teraz celé prázdniny riešili, zásteny na všetkých veckách a v jednom záchode sme vymenili dlažbu, obklady, takže to sa veľmi tešíme, to máme teraz také čerstvé nové. Tak, tých plánov je niekoľko. Trápi nás vodoinštalácia, trápi nás elektroinštalácia, tak to by bolo také v budúcnosti snáď aj havarijné, lebo niekedy máme problémy s únikom vody, takže to riešime. Takisto v spolupráci s mestom ja verím, že toto všetko pekne zvládneme. Už 2 roky naša škola, tak ako aj iné školy, máme inovovaný školský vzdelávací program a také základné naše hodnoty sme zhrnuli do písmen slova zrkadlo. Každé to jedno písmeno znamená určitú vlastnosť, ktorej sa my chceme, alebo teda hodnotu, ktorej sa my chceme v priebehu toho vzdelávacieho programu venovať. Z znamená zodpovednosť, R racionalitu a reálnosť cieľov, K komunikatívnosť, kreatívnosť a kultúrnosť, A aktivita a akceptácia ľudí, D dôvera, dôvtip, L láskavosť a ľudskosť, O ohľaduplnosť, obetavosť, ochota, objektívnosť a odbornosť. Karneval sa stretol opäť s veľkým úspechom, detičky sa zabavili, priniesli si krásne masky, každé jedno dieťa bolo ocenené, zatancovali si, pani učiteľky boli tiež niektoré masky, takže to bolo tiež pre deti veľmi také atraktívne. Pravidelne mávame na rôzne témy výchovné koncerty, či už diskriminácia alebo xenofóbia, takisto kriminalita počítačová, respektíve zneužívanie moci. Máme 49 deviatakov a väčšinou sa hlásia na gymnázia. A môžem povedať, že za posledné roky som si robila takú štatistiku, takže z našich deviatakov 33% je prijatých na gymnázia, čo si dovolím tvrdiť, že je veľmi vysoké percento, pretože sú úspešní mladí ľudia. A ďalej máme aj na umelecké školy, či už tanečného alebo speváckého smeru, potom na obchodnú akadémiu a veľmi dobré meno tu má aj Stredná odborná škola technická. Je to budúcnosť a dnes sme mali napríklad besedu ohľadom duálneho vzdelávania pre 8-akov. Snažíme sa aj takto podporovať našich žiakov. Bohatá je aj krúžková činnosť školy. Na škole máme 20 zaujímavých útvarov, môžem ich rozdeliť do takých 2 smerov. Sú to také vzdelávacie útvary, trošku aj na pomoc napríklad tým menším detičkám, ktoré majú problémy s čítaním, respektíve s počítaním, takže také vzdelávacie. A potom máme veľmi veľa športových krúžkov, florbal, futbal, badminton, basketbal, majú veľký úspech. Naozaj, že telocvičňu máme využitú snad na 100%, sa dá povedať. Od tohto školského roka máme elektronickú triednu knihu. Zo začiatku samozrejme sme museli pár múch vychytať, všetko sme sa trošku podučili, ale teraz si to nevieme vynachváliť, pretože je to úžasná pomoc, či už pre učiteľa, ale aj pre rodiča, pretože rodičovi príde správa, či je dieťa v škole, akú známku v ten deň dostal. To nadväzujem hneď aj na internetovú žiackú knižku, ktorú už máme niekoľko rokov a takisto rodič si vie dieťa odkontrolovať a je to tam jasne napísané, ako známky, ktorý deň dostal. Najväčšia škola mesta a podľa slov riaditeľky aj najúspešnejšia sa veru má s čím pochváliť. Máme žiakov, ktorí sú majstri Slovenska, máme žiačku v badmintone majsterku Slovenska Teresku Mrázovú a máme chlapca Maťka Antalíka, ktorý je majster, niekoľkonásobný majster Slovenska v plávaní. Okrem toho máme vynikajúce úspechy, čo sa týka olympiád, a nie len športových súťaží, ale teda aj vedomostných súťaží. Ako škola sme boli tento rok vyhodnotená zo všetkých základných škôl v Novozámockom okrese na 7. mieste, s čím sme teda veľmi spokojní. Pre budúcich prváčikov a ich rodičov si pripraví učiteľský zbor aj tento rok originálny deň otvorených dverí. Blíži sa apríl
A v tomto termíne 10 a 11 apríl sa bude na našej škole konať zápis do prvých ročníkov. Týmto by som všetkých rodičov budúcich prváčikov chcela pozvať. Veľmi sa na nich tešíme. Aby mohlo toto podujatie navštíviť čo najviac rodičov, naplánovali ho na sobotu. Máme pripravený deň otvorených dverí na 1. apríla. Tento deň otvorených dverí bude prebiehať zhruba takto následovne. Budeme mať otvorené hodiny pre rodičov, tvorivé dielne, takisto rôzne športové aktivity. Prevedieme všetkých rodičov po škole, ukážeme im, čomu sa venujeme. Na otvorených hodinách a tvorivých dielničkách nebudú chýbať 1. apríla ani naše kamery. Na našej škole môžem spomenúť, že sa učíme 3 jazyky. Deti majú okrem angličtiny, ktorá je povinná, na výber nemecký a ruský jazyk. Zameriame sa aj na regionálnu výchovu a zdvihnutie regionálneho povedomia, čo si myslím, že v našej oblasti je veľmi dôležité. Nasleduje moja klasická záverečná otázka. Čo by si želala aktívna riaditeľka pre svoju školu? Pre svoju školu by som si želala dobrý vzťah medzi tripartitou žiak, rodič, učiteľ. Samozrejme, končiac vedením školy, aby sme si vychádzali v ústrety navzájom. A želám si zároveň, aby sme tak dobre vychádzali s našim zriaďovateľom ako doposiaľ.